Milí priaznivci a fanúšikovia, už asi aj 3-4 týždne počúvam výzvy pana Korčoka na adresu Pellegriniho, kde ho kontaktuje a láka na diskúzie. Ja nepoznám ako motívy pana Pellegriniho, že nereaguje alebo odmieta. Možno to bolo a je dané tým, že má nejakú negatívnu skúsenosť, kde Korčok podrazil Pellegriniho, tak nemá voči nemu dôveru. To ja skúmať nebudem. Ale keď chce Korčok diskutovať, ja už som ho vyzval na diskuziu o trestnom zákonodárstve, toto odmietol. Teraz ho vyzývam na diskuziu v téme medzinárodnej politiky, kde hovorí, že pôsobil celý život. Ja ho vyzývam na diskuziu v aplikácii medzinárodného práva na pomery v Európskej únie, na Slovensku a v dodržiavaní zmluv o EÚ, fungovanie EÚ, Lisabonskej zmluvy, dodržiavanie charty OSN, charty NATO, aj našej ústavy, aj o protiruských sankciách, aj o dodávkach zbraní, aj o rozhodnutí Medzinárodného trestného súdu alebo súdneho dvora OSN v Hágu, kde sa jasne povedalo, že Ruská federácia nie je agresor. Pokiaľ pán Korčok odmietne diskúziu, znamená, že so sorošovskými mimovládkami a sorošovským mainstreamom si len umelo vytvorili dvojicu favoritov do volieb a chcú to vnútiť všetkým občanom. Dokedy pán Korčok chce klamať svojich voličov, že je nejakým znalcom na medzinárodnú politiku?